Keď v roku 1997 prišlo na trh prvé Subaru Forester, bolo to v podstate také len trochu zvýšené kombi. Ale roky plynuli a tak ako človek vekom naberá trochu na hmotnosti aj objeme, tak rástlo aj auto. Dnes je tu štvrtá generácia Forestera. Dlhšia, širšia, vyššia. Skrátka kus auta. Zrejme aj vďaka týmto proporciám získal Forester v Amerike v nárazových skúškach to najvyššie ohodnotenie a možno aj vďaka tomu sa stal SUV roka 2014 v Spojených štátoch. Rovnaké ocenenie získal aj predchádzajúci Forester v roku 2009. O rok v ankete triumfoval Outback a tak Subaru je prvou značkou, ktorá má v prestížnej ankete amerického magazínu Motor Trend 3 prvenstvá v kategórii SUV. Forester 4. generácie napína svaly ako špičkový atlet. A vo výbave Sport, ktorá je najvyššia v ponuke, to pripomína aj agresívnymi rysmi predného nárazníka. Predchádzajúce verzie turbodieselových Foresterov mali na prednej kapote akýsi tunel na nasávanie chladiaceho vzduchu. V tejto verzii si už konštruktéri poradili a nasávacie otvory sú v prednej časti. Kapota je bez hrán, bez výčinielkov, čo pochopiteľne prospieva k bezpečnosti pri zrážke s chodcom. Už v predchádzajúcej edícii mal Forester vítanú špecialitu, automatickú reguláciu svetlej výšky zadnej nápravy. Je teda jedno, čo naložíte, prejazdnosť v teréne to neovplyvní. Keď otvoríme zadné dvere, vojdeme do kufra, ktorý má objem 505 litrov, čo je na túto kategóriu dobrá hodnota. Pod podlahou nájdeme ďalšie odkladacie priečinky a pod ním ešte dojazdovú rezervu. A to je vec, ktorú takéto auto určite potrebuje a chválime to. Nastal čas preskúmať interiér. Tak nasadnime. Predpokladom bezpečnej jazdy je dobrý výhľad z vozidla. Ten máme vo Forestri vďaka 22 cm svetlej výške, ale aj vďaka veľkej presklenej ploche kabíny. Miesta v interiéri je dostatok. Predné sedadlá sú široké, pohodlné, dobre držia telo a kvitujem ich veľký rozsah nastavenia. O tepelnú pohodu posádky sa postará dvojzónová klimatizácia. V zime im spríjemňujú pobyt aj elektricky vyhrievané sedadlá. Plasty v interiéri sú zväčša tvrdé, to však nie je problém, ak sú kvalitne zapracované. Za jazdy nevydávajú žiadne pazvuky. Užijete si len jemné pradenie motora a hudbu z kvalitnej audiosústavy. Prístrojový panel je jednoduchý a ľahko sa v ňom dá zorientovať. Ja osobne by som privítal väčší displej s obrazom zo spätnej kamery. Motor s protibežnými valcami na ležato, teda boxer, je pre značku typickým poznávacím prvkom. Aj vďaka takejto konštrukcii je Forester suverénom nielen na mestských promenádach, ale aj v teréne. Boxer motor má totiž nižšie ťažisko a to prispieva k lepšiemu rozloženiu hmotnosti. Ďalšou klasikou Subaru je symetrický pohon všetkých kolies. Užijete si ho rovnako počas výletu do prírody aj pri dlhom diaľničnom putovaní do dovolenkovej destinácie.